Kľúci, tak nachádzame sa na finále Let's Dance. Čo toto pre teba znamená, že to môžeš toľkýkrát už moderovať? Ja sa veľmi teším, samozrejme pre každého moderátora je podľa mňa veľkou cťou, keď môže byť súčasťou takejto showky. A Let's Dance je pre mňa od malička niečo, k čomu som tak vzhliadala. Čiže keď sa tak spätne pozriem na tej svojej časovej osy, je to splnený sen. A vedela by si si predstaviť, že by si aj tancovala? Už sa ma to mnohí pýtali a vždy som povedala, že áno, ale to bolo možno v časoch, keď som ešte ani nemoderovala, čiže keď teraz to tak pozorujem, asi by som povedala áno, ale je to teda drina riadna. A máš aj nejakého favorita? Na víťaza? Mám, ale nepoviem. Nie. Dobre, tak sa ťa spýtame potom po. Nie, podľa mňa už sú všetci víťazi. Akože to naozaj, podľa mňa si mnohí ani neuvedomujú, čo to všetko obnáša byť súťažiaci v tejto show. Tým, že ja do toho aj trošku tak vidím inak, tak pre mňa vyhrali úplne všetci, ktorí sa vôbec zúčastnili a dali sa na to. Aj ty si víťaz, lebo aj to je drina moderovať priamy prenos. Ďakujem ti veľmi pekne. A čo máš dneska na sebe, si krásna? Ďakujem ti opäť, je to model od Zuzky Kanisovej, nebola len v úlohe stylistky, ale aj návrhárky a toto je výsledok a myslím si, ako som už aj viacerým povedala, že by sa k tomu mala vrátiť. Zuzi. Ďakujeme krásne, užij si večer a budem ti držať palce. Ďakujem ti veľmi pekne, pekný večer.